Obchodné centrum Zemplín oslávi v sobotu 28. marca svoje prvé narodeniny. Všetci ste pozvaní. Príďte si zo strechy chytiť výhru, čo si uchmatnete, bude vaše. Napríklad aj auto Seat Leon s plnou nádržou na celý víkend. Zaspievate si Elvisovské hity s Jurajom Mokrým a odfotíte sa s vašimi seriálovými hviezdami Dianou Mórovou a Jozefom Vajdom. Nebude chýbať skvelá zábava, ľudový rozprávač Jožko Jožka aj súťaže pre deti. A na záver sladké prekvapenie a ohňostroj. Hlavní partneri, mediálni partneri.